Pekný večer, vážení priatelia. Zajtra bez ohľadu na počasie sa na vás teším na Dukle, kde si spoločne pripomenieme 80. výročie Karpatsko-Duklianskej vojenskej operácie. Dňa 6. októbra 1944 po ťažkých bojoch vstúpili vojaci Červenej armády a 1. Československého armádneho zboru pod vedením armádneho generála Ludvíka Svobodu na územie Československa a začali oslobodzovať prvé dediny a mestá na východnom Slovensku. Podľa toho, ako udalosti z októbra 1944 opísali priami účastníci, muselo to byť strašné. Len Čechov a Slovákov z 1. Československého zboru zahynulo za pár dní viac ako 1800. Vojakov Červenej armády takmer 20 000. Keď sa armády generál Ludvík Svoboda, neskôr minister národnej obrany a veľmi populárny československý prezident, po karpatsko-duklianskej operácii stretol v Košiciach s exilovým prezidentom Benešom, ten mu vyčítal veľké straty na strane Čechov a Slovákov. Z Londýna, kde pôsobila československá exilová vláda a prezident, bol asi iný pohľad na jednotlivé vojenské operácie. Generál Svoboda preto presvedčil prezidenta Beneša, aby sa spoločne vrátili na boisko na Dukle, aby hlava štátu mala možnosť vidieť skazu na vlastné oči. A prezident ju aj musel uznať. Na Dukle nešlo o žiadnu šarvátku. Dukla to boli masové obete s cieľom oslobodiť Československo a najmä pomôcť Slovenskému národnému povstaniu. Potom, čo sme si v Banskej Bystrici mimoriadne dôstojne pripomenuli 80. výročie SMP, podobné pripomenutie očakávam aj zajtra. Nakoniec dali sme si jasný záväzok do programu vlády, že na najvýznamnejšie historické udalosti a osobnosti nebudeme zabúdať a nebudeme ich ignorovať, ako sa dialo v rokoch 20 až 23. Vážení priatelia, aj keď sa mnohí pokúšajú historické udalosti popierať alebo prevracať, pravda o oslobodení Slovenska je jednoduchá. Sloboda prišla z východu. A preto sa čudujem, že mnohých dnes vyrušili moje slová, že by som sa rád budúci rok zúčastnil oslav konca druhej svetovej vojny a porážky fašizmu v Moskve. Boli to predsa národy bývalého Sovietskeho zväzu, ktoré zaplatili v druhej svetovej vojne najväčšiu daň, 20 miliónov mŕtvych, a bez strastiplného úsilia ktorých by fašizmus nebol nikdy porazený. Za účasť a obete ukrajinských vojakov na karpatsko-duklianskej operácii poďakujem v pondelok aj ukrajinskému premiérovi Denisovi Šmihaľovi, za ktorým budem viesť spoločné rokovanie slovenskej a ukrajinskej vlády. Dnes sme okrem skutočných vojenských konfliktov svedkami aj obchodných vojen, do ktorých sa úplne nezmyselne púšťa aj Európska komisia. V piatok došlo k schváleniu návrhu Európskej komisie na zavedenie dodatočných cieľ na dovoz čínskych elektromobilov do Európy. Bohužiaľ, nenašla sa blokujúca menšina, ktorá by tejto nerozumnosti zabránila. Štandardné 10% clo sa zvýšuje o ďalších 35% na 45%, čo má samozrejme znevýhodniť čínske elektrické autá na európskom trhu. Veď v poriadku, európsky trh si musíme chrániť, ale nie s opatreniami, ktoré môžu mať devastačný vplyv na európsku ekonomiku. Dal som jasný pokyn našim zástupcom v orgánoch Európskej únie, aby nikdy za tento návrh Európskej komisie nehlasovali. A rovnaký pokyn dali aj španielský premiér či nemecký spolkový kancelár. Ale bolo to málo. Prečo tento odpor proti Európskej komisii? Poprvé preto, lebo pri elektromobiloch treba za Čínou súperiť kvalitou európskej produkcie a nie vysokými clami. Kto sa vyzná, potvrdí, že Čína v kvalite elektromobilov predbehla Európu o celú dekádu. Po druhé, Čína môže reagovať zavedením opatrení, ktoré prakticky znemožnia dovoz európskych aut strednej a luxusnej triedy na obrovský čínsky trh. A čo to napríklad vyrába Volkswagen v Bratislave alebo luxusné značky v Nemecku? Aký náhradný trh budú mať tieto automobilky, ak sa čínsky trh prakticky uzatvorí? V Európskej únii sme majstri v likvidácii vlastnej konkurencieschopnosti. Ak výroba aut je jedným z kľúčových pilierov európskej ekonomiky, akékoľvek opatrenia ohrozujúce tento druh priemyslu musia byť vážené na laboratórnych váhach.
Pridávam sa k slovám nemeckého spolkového kancelára Olafa Scholza, že k tejto téme sa musíme vrátiť. A ja tak urobím o pár dní na najbližšom samite Európskej únie. A nepochybujem o tom, že pôjde aj o tému mojej oficiálnej návštevy Číny na konci tohto mesiaca. Vážení priatelia, keď sa človek poobzerá na Slovensku okolo seba, môže mať pocit, že sme vo vojnovom stave. Všade napätie, nervozita, šarvátky, v mojom prípade dokonca guľa v bruchu a ďalšie vyhrážky smrťou. Mrzí ma to, že rok po voľbách nie je na Slovensku pokoj. Hoci vláda aj parlament fungujú a schvaľujú všetky potrebné veci, často veľmi citlivé, ako napríklad nevyhnutné odvolanie pána Šimečku z funkcie podpredsedu parlamentu za to, ako zneužíval demonštrácie na ochranu finančných záujmov svojej rodiny, ktorá parazitovala na štátnych dotáciách. Alebo nevyhnutné schválenie ozdravenia verejných financií, ktoré sme minulý rok prevzali v najhoršom stave v Európskej únii. A celý rad ďalších dôležitých zákonov a rozhodnutí. Do toho sa snažím byť osobitne aktívny pri presadzovaní ekonomických záujmov Slovenska v zahraničí, ako som to robil pred týždňom v Južnej Kórei alebo pri iných príležitostiach. Urobím všetko preto, aby sme ďalšie obdobie prežili pokojnejšie a ťažké rozhodnutia prijímali bez všetkého toho kriku. Aj v prípade demisie ministerky zdravotníctva si trpezlivo počkám na návrh Hlasu, kto sa má stať novým ministrom alebo ministerkou. A na pílu netreba tlačiť ani pri voľbe predsedu Národnej rady. Pokiaľ nebude na stole podpísaná dohoda všetkých troch koaličných partnerov, k žiadnej voľbe nepristúpime. V celej tejto situácii si osobne želám, aby Smer, Slovenská sociálna demokracia ako politická strana a predovšetkým poslanecký klub tejto strany aj naďalej zostali stabilizujúcim prvkom nielen vo vládnej koalícii, ale aj na celej slovenskej politickej scéne. Vážení priatelia, kríka vášne vyvolal aj splnomocnenec vlády pre pandémiu covidu, vládny poslanec Peter Kotlár, ktorý začína zverejňovať svoje prvé zistenia a závery. Všetci sme počuli návrhy odmietnúť riadenie pandémii do budúcnosti na úrovni Svetovej zdravotníckej organizácie, v čom má splnomocnenec moju politickú podporu. Alebo sme počuli jeho spochybňovanie účinnosti očkovania. Ja nie som lekár, ale všetci viete, že som osobne dôsledne odmietal očkovanie proti covidu experimentálnymi vakcínami. Mám okolo seba kopu ľudí, ktorí po očkovaní prešli vážnymi zdravotnými problémami. Odporúčam pánovi splnomocnencovi, aby v spolupráci s Najvyšším kontrolným úradom pokračoval predovšetkým v zisteniach, kto sa všetko nabalil na Slovensku na zbytočných nákupoch zdravotníckeho materiálu a vakcín. Prvé zistenia NKÚ sú zarážajúce. Predovšetkým pokiaľ ide o zbytočné zaobstaranie viac ako 5 miliónov kusov vakcín v roku 2022 za viac ako 150 miliónov eur, keď sme už žiadne vakcíny nepotrebovali. Pán splnomocnenec má moju plnú podporu pri zisťovaní, kto sa nabalil pri stovkách tzv. Momiek. Mobilné odberné miesta brali od štátu 30 000 eur mesačne, paušálne, bez ohľadu na počet výkonov. Alebo ako to bolo s nákupmi trnavskej firmy blízkej pánovi Matovičovi. Vládna koalícia dnes nemá ani Čurilovcov, ani Lipšica, ktorí nehľadeli na nič. My chceme ísť podľa zákona. A ak idete podľa zákona, spravodlivosť ide ako slimák. Už sám som z toho nervózny, ale naďalej zotrvávam, že nepôjdeme cestou vykopávania dverí, zatváraním a obviňovaním bez dôkazov. Akékoľvek represívne opatrenia musia byť zákonné a vychádzajúce z dostatočného objemu dôkazov. Je mi ľúto, čo sa dnes stalo v okrese Liptovský Mikuláš, keď medveď smrteľne zranil hubára. Nechcem sa hrabať v okolnostiach tohto prípadu. Je pravda, že stále máme prebytok týchto šeliem. Aby mohlo dôjsť k odstrelu problémových medveďov, prijali sme dôležité zmeny príslušných zákonov. Zjednodušene povedané, dnes je na okresných úradoch, aby vyhlasovali mimoriadnu situáciu všade tam, kde dochádza k ohrozovaniu verejnosti medveďmi, čo potom umožňuje ich bezproblémový odstrel v extravilánoch a intravilánoch obcí a miest. Verejne vyzývam všetky príslušné miestne orgány, aby vyhlasovaním mimoriadnych situácií vytvárali podmienky na nevyhnutné zníženie počtu medveďov na Slovensku. Niekto by si mohol povedať, že situáciu vieme vyriešiť celoplošným odstrelom, že pošleme do lesov stovky polovníkov
a problém si tak po svojom typicky po slovensky vyriešime. A mne by sa to aj páčilo, ale sme v Európskej únii. A nerád by som kvôli medveďom čelil ďalším hrozbám, že nám Európska komisia zastaví európske fondy. Starosti s Európskou komisiou, pretože máme suverénne a sebavedomé postoje a že presadzujeme zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany, máme na dostač. Pekný večer, vážení priatelia, a držme si palce, aby nám zajtra na Dukle nepršalo a aby som to aj ja s touto mojou chrípkou nejako zvládol.